okuliare. Okuliare? Slnečné dám vodu. Jaký krk si to čo robíš, Jana? Skúšal som pridávať, čo sa robí to gru. To je dvojmočak, vieš? Hej? Že to je ono, no. Presne som to pozeral na Forďackom fóre, vieš? Aha. Že čo toto ľudia si tam píšu. A čo sme tu prišli takéto... Nie, do rybníku. Kľudne. Samaru stretneme. A kurva. Samaru, Ladu, Nivu. Aha, ďalší zákazník sa za túto začlenuje, či? Som si chcel dať pán, ale plochu, že nie. Ja som hovoril, že rovne na tú lovu, ty kúkam. Teraz kam? Doprava. Ja aj tak nie. Poď tady doprava. Ja budem ticho, no dobre. Doprava, poď doprava. Ďalej rovno. Doprava? Nie, ideme doprava. Rovno písať. No áno, ale ideme doprava. Navigácie ešte preklady. Teraz pozor, pôjdeš z kopca, pôjdeš doľava. Sem? No. Prava. Môžeš. Všechno je polovné. Prava. Ja chcem vodičák do piča, ale mne by ho aj tak nedali. No lebo ja v kuse pijem, tak mne by ho aj tak nedali. Ale na jazdy môžeš chodiť opýtať, neboj. No, No jasné, že to ti nedajú rozopardovaný parkát na jazdy. No teraz pôjdeš doľava. Tady pôjdeš doľava. Doľava. Správa môžeš. Môžu sprava. Môžeš. No jo, dělej, jeď. Duj. Ja Tak duj. To tady děláte, kurva. A podpočuj doleva. A to nejsme v Anglicku. Tady se jezdí jako v Anglii. Riadný pražatý ty kokos jebnutý, vieš? To sme na Slovensku. Jo, tady se jezdí jako v Anglii. Kde je to tá Azio-Európa? Však kde vidíš, tu, hore, tu. Euroázia. Vežu vyjebanú, vysokú. Vežu jebanú. Hej. Veža. Čo tam je? Dobre. Ozaj nevolala ti... Nie. Nevieš. Z elektrárni. Ja. Od Business Plyn prišli. A kurva skontrolovali aj televízor. Vieš, čo je najväčšia trpezlivosť toho? Keď poštekli žiarovku a čakáš, akým sa v elektrárnech zasmejú. Ja vieš, čo sa stalo vo Fane? Prišla ženská reklamovať, vieš, tie guličky, nalička, tie... Tu už doprava? Prišla, Nie, to ešte nie. naviguj. Prišla a zajebala aj, že... Tu napoješ doprava. Viete, ja Tu som ich pôjdeš doprava. užívala. Zjedla som ich všetky a nie som z nich bronzová, no pič. Ty ich zožrala. Čo zožrala? Zožrala, ale to naozaj sa stalo. To naozaj. A čo to? Prehnalo ju? Skôr mala púdrové hovno. Nemala riedky prípad s tým behaním? sú na púder. No. Tak to zvedla tá žena. To je piča, to prečo? Myslela, že bude bronzová z toho. Vyprašila hovno to. To nemohlo sa to tak, čo to stalo. To do pánu spýta, nech to povedia. Spravila? No zvedla tie guličky. Dobre. Púder A myslela si, že bude do oranžu. Proti chutí žiadne.